máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, aj kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahojte, počúvate alebo pozeráte hudobný podcast z Garáže na pódium. Dnes je tu s nami Tomo Michalčák, vokalista, gitarista, skladateľ z kapely Excess a Teatro Fatal. Ahoj Tomo. Sama. Ahoj, ďakujem, že si prišiel. Tak, spomenul som dva tvoje projekty a budeme sa baviť najmä o Excesse dneska, pretože ako sme sa bavili pred chvíľkou, aj ešte dávnejšie, je to, že postžánrová hudba, alebo postžáner, je to nezaraditeľné. Ako by si to ty možno opísal, ako niečo takéto vzniklo? Tak začal by som tak troška obkúkou, že prečo aj vlastne postžánrovosť. Myslím si, že v súčasnosti vlastne nedáva moc žánrovosť už až tak zmysel, práve kvôli internetu, a vlastne môžeme si všimnúť ten trend, že asi za posledný taký celosvetový proste žáner, vedúcu vlnu považujem hip-hop, a odvtedy vlastne, či už v mainstreame aj v undergrounde sa diali také isté revivaly, že 2000 plus to boli vlastne také 60. 70. roky, indie rock, toto White Stripes a t.d. nafúzované gitary. Potom neskôr to boli zase že Bruno Mars a toto funky 70-ky. Potom 80-ky vlastne najprv boli v undergrounde, na internete, ako Vaporwave, Synthwave a takto. A neskôr sa to pretavilo do mainstreamu. Vypikovalo to vlastne Weekendom, Blinding Lights. A potom to prešlo na tie 90-ky, prvom 2000, teraz je vlastne techno veľce v kurze. A taktiež emo, pop-punk a tieto záležitosti. No a tým pádom, že sú vlastne tieto revivalistické tendencie a není žiadny hlavný, tak som si povedal, že vlastne nemá vôbec zmysel sa tým zaoberať, iba tvoriť muziku, jak príde proste z prvej ruky, a vôbec nehľadieť na tú žánrovosť, až dokiaľ nejde k nejakej finalizácii projektu, lebo tam je vlastne to citlivé miesto v polištilizme, že aby to poslucháča nejak nevyrušilo. A ja som od malička mal strašne rád polištilovú hudbu, ako či už skladateľov Alfred Schnittke napríklad, alebo Skapiel, Mr. Bango, Cardiacs, že čo miešajú strašne veľa vplyvov, aj akustika, elektronika, jedno cez druhé. A v tých prípadoch to veľmi funguje. Že proste ide o to, jak sa potom zaranžuje ten výsledok, aby to nevadilo poslucháčovi, že sa hádže jedno cez druhé. A myslím teda na základe aj referencií ostatných, že v tomto prípade sa nám to podarilo, však aj sa to dlho pieklo, vlastne 2,5 roka zhruba. Sme to začali robiť cez pandémiu, čiže bol veľa čas aj na domáce aranžovanie toho. Aj celkovo proste, dovtedy som nikdy nerobil takú prípravu na žiadny projekt, čo sa týka aj napočúvania rôznej hudby, aj venovania sa iným nehudobným veciam. A vlastne sa to nakoniec takto sklúbilo. A ešte druhý dôvod, prečo to vlastne vzniklo tak, bolo, že som sa cez pandémiu zaoberal teda veľa nehudobnými vecami. A jednou z nich bolo aj AIčko, ktoré vtedy vlastne bolo celkom v plienkach, aj tie jazykové modely, obrázkové a teda, čiže bolo sa treba prelúskať cez to trošku, že na kompe to rozbehať a teda, ale už keď to bolo, tak strašne veľa textov som chrlil, a tak ako
mám pocit, že so všetkými aj generovanými vecami súčasnosti. Ak s tým človek chce niečo zaujímavé spraviť, tak vlastne musí sa prehrabávať cez strašne veľa borderu, že 90% je úplne že nepoužiteľné. Jasné. Potom niečo je použiteľné, ale nejaké to 1%, 0,5% zrazu, že... A tak to bolo vlastne aj s tými textami, že mal som ich stovky, ale som si to prečítal, čítal, vyhadzoval. Niekedy som si uložil nejaký quote, ale snažil som sa, že aby vlastne celý song otextovalo na šupu. A preto som to musel toľko generovať a tým pádom tie texty aj informovali ten hudobný štýl. Napríklad je tam taká vyslovene doom metalová vec, lebo ten text bol taký proste. Ale sa to vlastne podarilo, že všetky texty totálne sú AI? Nie všetky. It's Happening je napríklad, to je iba quote od Georgia Bataila. A niečo som tam aj ja sam napísal. Ale ináč, hej, skoro všetko je generované a vlastne veľce som z toho cítil nejaký emocionálny náboj, aj ten žáner už z prvej ruky, že čo bude aj ukážka Borderline NPC, tak to mi prišlo, že to musím repovať, to nebude, to sa nespieva, to bude takto. Ja, veľmi sa to tam aj hodilo. Ty si mi hovoril pred podcastom Off Record, že neveríš, že ešte vznikne budúcnosť nejaký hudobný žáner. Hej, a... za tým si stojím. A možno není toto nejaký zárodok nového žánru, lebo vieš, keď vznikol, ja neviem, žáner, tak podľa mňa si nepovedali, že vznikol rok. Len to na konci 40 rokov hrali. Áno. A s vašou hudbou tiež, že ja to neviem nikomu vysvetliť. Áno. A nie to nevedeli vysvetliť, ale že čo to nemyslím je. Nemyslím si, že vznikne akože, jak to poznáme, že tá veľká vlna v mainstreame, nejaká proste, čo uchvatí celý svet kvôli tomu, že máme streaming a že vlastne veľa ľudí má už dosť personalizovaný vkus na isté veci a tým pádom v tom mainstreame zase sa to dosť okresáva potom, aby to proste fitlo do nejakých medzí, však aj Spotify má svoje pravidlá, 30-sekundové pravidlo, že do 30 sekúnd musíš mať nejaký hook tam na začiatku, lebo potom sa ti započíta vlastne to prehratie a dostaneš za to peniaze. Čiže toto napríklad ovplyvnilo tvorbu všeobecne a preto aj myslím, že... Že som sa zamotal. Bolo... Tak bolo o tom, že tie nové žánry, keď vzniknú, tak nie sú mainstream, sú na menších. Áno, sú v podstate veľmi fragmentované. A teda akože z kompozičného hľadiska, keďže tým som sa tiež zaoberal, tak zase si myslím, že niečo nové v rámci kompozície, takmer všetko nové bolo už vlastne v 60. rokoch vyskúšané, vymyslené, keď im uletel dekel a akože veľa sa experimentovalo, potom asi ešte taká posledná silná vlna bol spektralizmus a computer music a vlastne jediné, čo si predstavujem, že by bolo teda nové, sú AIčkové záležitosti, lebo ináč všetky možné techniky, proste hrania na nástroji, zvukomalby a teda už to bolo. Čiže nesnažím sa nejak cieľene vytvárať niečo nové, lebo myslím, že by to bolo možno niekedy na škodu to iba preto, aby to bolo nové. Ale snažím sa tam implementovať niečo fresh, čo bolo napríklad toto AIčko v tom prípade, lebo nie sú to len texty, ale je tam aj veľa samplov generovaných AIčkom, aj voice cloning a takéto srandy. No som ako zvedavá, že kde ešte to príde s tou umelou inteligenciou, do akého štádia? A ty si v podstate, alebo Excess je viac menej možno najšpecifickejší, najkomplikovanejší projekt, aký sme tu mali, čo sa týka žalmovosti. Určite najšpecifickejší a na 95% aj najkomplikovanejší. Asi, hej. Ako je náročné toto všetko, tento koncept preniesť už potom na živé hranie, keď mávate tie koncerty? Tak samozrejme, rozmýšľali sme, že akou formou, či pôjdeme s backing trackmi, či to budeme samplovať a teda, ale
Vzhľadom na to, ako husté aranže sú v niektorých songoch, hlavne ten druhý track, Nex, Vaha, Kenapa, tak tam je proste toľko vrstiev, že bola by to škoda vynechať na liveke, takže hráme vlastne skoro všetko s backing trackom a do toho doplňame živé nástroje, či už v live sete ako duo ideme tak viac elektronicky, alebo potom s tou full kapelou. OK, a vy máte teda aj dosť takú vizuálnu stránku podchytenú, tak to tiež to vlastne na koncertoch si dávať asi na tom záležať. Hej, na koncertoch, akože keď sa dá, zatiaľ sme to mali len na Sharpe a potom ešte v Pinkville mali projektor, ale nebolo to tam moc vidno. Čiže treba LEDkovú obrazovku na to. A vtedy doneseme aj vizuály, ale ináč máme akože aj svoje svetlo a stroboskopy naprogramované. Tým, že ideme vlastne na grid, tak si môžeme dovoliť sa hrajkať s týmto. Ale do budúcnosti by som radšej prešiel na generované vizuály v real time, ale treba asi aj lepší komp na to, ktorý utiahne. Už teraz projekt beží furt, že 70-80% CPU a furt na hrane, na liveku, že akože... Ale tak super, že to fakt tak máte zo všetkých stránok, to musí byť naozaj zážitok. Vás niekde zažiť, možno to aj motivuje potom našich posluchačov. A ty si aj teda spomenul jeden song, tie názvy, povedz mi, že ako to tiež vytvorila aj EA, alebo jak, čo to je? Nie, názvy sú vyslovene naschvál vymyslené tak, aby sa blbo písali, vyslovovali a teda. Podarilo aby sa? Tam bol It's Happening. Takže It's Happening je názov albumu, aj názov prvého tracku a vlastne podľa toho si to poslúchač vyhľada a pustí si ten album, dúfam, že na YouTube, lebo tam je aj s vizuálom a je uploadnutý v celku. Ja som pôvodne ešte aj bol za to, že nedáme tam žiadne kapitoly, že songy, nech si to musia ľudia pozerať ako celok, keďže je to konceptuálny album, ale to som nakoniec dal kompromis, že dobre, tak môžu si prekliknúť. Takže nie je hamba, čo som sa ťa opýtal pred podcastom, jak sa vyslovuje názov druhej ukážky, že to som vlastne splnil zámer. Áno. Okay. Chcem sa... Ale zároveň sú to ako také foriky, že tam Kozivar, Morden, Kosinus, Tangens, proste hoci čo, také nejaký forik proste. To vlastne vždy môže... tam sunúť. Aj Trance and Dance, ten posledný song, on má vlastne tri pasáže a... Intelektuálne to... toto. Áno, všade sme tam, tým, že bolo toľko času na to vlastne, lebo ten počiatok albumu bol veľmi rýchly, akože tvorba. To sme objednali v štúdio, v Beyond Music Studio sme boli, Tomáša Loba. A strašne rýchlo sa nadhodila väčšina vecí, ale potom sme sa s tým hrajkali, aj čo sa týka textovo, že pre niekoho, kto je taký vŕtač do veci, tak je tam strašne veľa všelijakých odkazov, aj v rámci seba toho albumu, ale aj na iné veci, hudobné, aj mimo hudobné, že proste easter eggs. To je super. Kade, tade, tam. Ty mi furt nahrávaš na to, na čo chcem opýtať, čo sú texty. Vy vlastne riešite meme kultúru, nejakú tak pretlak informácií a post-ironiu, to som si musel akože nájsť, že čo to post-ironia a meta-ironia, hej. Tak, ale teda za tým všetkým pripomínate, že je aj paródia a že v prvom rade ako sranda. Vieš, že... To je tá meta-ironická časť. Aha, že, a to vlastne odkazuje samé na sefú. Že skúšať nájsť balans tom, ako keď napríklad o tých žánroch sa bavíme, aké sú, že vlastne ja som vždycky podozrievavý niečoho, čo sa berie príliš seriózne, ale zároveň ako do istej miery to mám rád. Zase niektoré kapely, čo mám rád, jak tým Mr. Bangu, tak oni si robia srandu v podstate zo všetkého. To je. Ale ja by som chcel akože týmto nájsť nejaký ten balans, kedy to dá sa brať aj ako paródia daného žánru, ale zároveň ako podsta tomu, lebo však hlavne tie žánre, čo sa tam prezentovali, sú to, čo najviac počúvame a čo máme radi proste z histórie, tak chcem tomu aj vzdať hold, ale keby som to bral príliš vážne, tak mi to príde trocha smiešne potom. Takže to rovno nebereš vážne a je to smiešne. Furt ten kruh sa dá, vieš. Tak to.
Hej, ako sa toto, ty to tvoríš sám, alebo ako to tvoríte, ako skúšate hlavne? Skúšame väčšinou tak iba, že generálka pred koncertom, ale sme to robievali, že do štúdia sme šli do Nitry k Tomášovi Lobovi, keďže on s nami chodí aj live zvuk mixovať. A tam vlastne, že celý deň stráviť a vyštelovať aj všetky pomery a teď. Čiže mávame skorej také, že sústredenia, regulárne skúšky moc ani nie. Spolieham sa na to, že si naštudujú materiál, čo je ako je. Však lebo hráme na grid, takže to je pohode. No a pri tej tvorbe to asi neviem moc odpovedať, lebo vždycky, aj keď sa ma niekto pýta v rámci toho, že ako tvoríš hudbu, tak tá otázka u niektorých možno dáva zmysel, ak majú naozaj nejakú konkrétnu štruktúru, ale myslím, že hovorím za väčšinu hudobníkov a asi aj iných kreatívcov, že ku každému jednému dielu, alebo dokonca aj časti diela, vlastne vedie úplne samostatný proces, lebo ten impuls môže byť niečo, čo si prečítaš, nejaký quote, alebo uvidíš nejakú vec, nejaká vec sa ti prihodí, proste iba dostaneš nejaký emocionálny impuls a od toho to zoberieš a tým pádom ťažko povedať, že či je skôr text, muzika a t.d., lebo je to úplne variabilné. Áno, ale nie je niečo, čo býva bežnejšie, že napadne tebe. A nehovorím teraz o tej príčine, o tej iskre, ale že čo potom ideš robiť? Že ideš ku kompu, ideš písať, zložíš si to na gitare? Čo alebo ďalší krok, no? Práve to je to, že to je to veľmi variabilné. Niekedy na gitare, niekedy na klávesoch, niekedy na mimohudobných nástrojoch, proste mám všelijaké srandičky doma a preparované piano tam mám, tak na tom sa veľa samplov nahralo, ktoré vlastne zapričinili vznik daného songu napríklad. Čiže fakt na toto sa moc nedá odpovedať, ale časom si všímam, že troška viac robím o hudbu na texty, alebo spájam dokopy, že už som vyhotovil nejakú hudbu a nejaký text spájam. Mne ešte teraz napadlo, že predtým, ako si pustíme ukážku, ja nepoznám asi okrem vás nikoho podobného. Takže či ty poznáš niekoho, možno kto sa pohybuje v rovnakých žánrových rozpetiach, alebo či to naozaj prišlo úplne tak samovolne z tvojej hlavy? Lebo že či tam je nejaká vyslovene inšpirácia? O inšpirácii by som mohol listovať habade, keďže, jak som vravel, je to aj podsta, aj sú tam niektoré veci priznané, ale tak za poslednú dobu asi, čo je tak počuť na tej muzike, aj je určite podľa mňa The Body, americké duo také. Doom metalové, potom tiež ďalší buddy je Show Me The Body, New Yorkská hardkorová kapela, Dead Grips to dlhodobo. Dobre, tých poznám. No, takže to z tej tlakovej stránky, ale to by som vedel strašne veľa listovať, lebo ja akože to beriem celkom otvorene, že som podozrievavý voči muzikantom, čo majú také príliš rozjímavé reči o tom, jak tá inšpirácia priletí a jak sa to a všetko sa z hlavy vyletí a to. Ja som v tomto o mnoho viac pragmatický a všímam si na sebe aj na iných muzikantoch tie vplyvy a čím viac sa zavrtám do niekoho, tak vlastne tým viac viem priamočiaro rozanalyzovať, že skade sa to udialo. Len keď je tých vplyvov dostatok a je ich aj rozsah, akože zvukový, rôznorodý, tak potom vlastne z toho môže znieť niečo veľce autentické, čo ten poslúchač, ktorý sa nezavrta, že úplne všetkými desiatimi do toho a neanalyzuje to, tak vlastne necíti tam už žiadne vplyvy ďalej. Že už je to niečo nové teda. Jasné, ja som raz videla taký citát, tuším to bolo nejako, že nové veci sú vlastne kombináciou starých vecí, tak viac menej môže to byť pravda. Áno, všetké že remix, lebo ja to beriem ako, že celkovo muzika je komunikácia naprieč časom a generáciami. Tým pádom
veľmi rád priznávam a niekedy aj okato plivy a to už z toho parodického viacej. Ale hlavne skombinovať veľa a potom sa z toho vyvrbí niečo aj nové. Ale samozrejme vždy ten človek tam prinesie niečo svoje. Samozrejme, OK. A možno aj tí ľudia, ktorí hovoria, že ich teraz nejako osvietilo, vieš, tak tiež som si to volal, kedy myslieval a potom som nejaký beat, ktorý som vymyslel, som počul v songu, ktorý som počúval ešte, keď som nehral na bicie. A úplne, že ten istý motív, on tam, kde si bol. Podvedomý. Ani som nevedel, že som ho vytiahol, ale vytiahol. No, že hlavne, čím viac muziky počúvaš rôznorodej, tak tým viac dochádzam k tomu, že vlastne no, všetko to obzvlášť, ak sa bavíme ešte aj, že v muzike v rámci tonálneho systému, keď fungujeme, tak tam je vybuchané všetko, čo sa len dá. Tým pádom si z toho nerobím nejak ťažkú hlavu, že musí teraz prísť to nové a... Áno. A super, že ani tým pádom nejaký tlak na seba nevyvíja, že jednoducho... Hej, lebo v princípe tú muziku si šijem na mieru. Akože to je jeden z faktorov, prečo aj robím muziku. A myslím, že aj veľa muzikantov to tak má, že vlastne ušieš si muziku na mieru, ktorú si pustíš a že fajn, že to... Rozprávame už 20 minút, tak poďme si aj výsledky týchto tvorivých procesov pustiť. Prvá ukážka je Borderline NPC. Tá sa ešte dá vysloviť. Seasons, then the games we pass away. Always miss running the sweet, running back to safety. Second left, switch up, wake up in the darkest night. Worldwide, on the living spree. Everything's on point from treehouse to the bang of three. Once on my mind, starry nights on fire. From a dry to the choir, looking for a form of escape. Run away, run away. Tak ja si myslím, že kto to teraz počúval, tak mu došlo, že naozaj je to ťažko odpísateľné a jedinečné. Ak to pozeral, tak ešte tým duplom. A chcem teda prejsť k myšlienke tohto podcastu, z garáže na pódium, že kde to začalo to, čo vlastne sme teraz videli a ešte ďalej, lebo už ten album je pred nejakým časom vydaný, tak ako si ty začal vôbec hudbou? S hudbou to už úplne od malička, akože neviem kedy, najprv asi 3-4 roky, keď som mal, tak otec zbiera klávesy, teda synťaky všemožné, klávesy, drum mašiny a teda, čiže toto som mal v detstve okolo seba a potom som začal hrať na piano nejak tak viac, že v 5-6 a Zuška a tak ďalej. A potom prišla gitara neskôr, okolo 13-14 sa mi zdá, 12-13 cca. No a potom som sa už začal rozhodovať, že teda idem muziku robiť naplno. A som išiel na konzervatórium, na jazzovú gitaru. A potom som k tomu pribral aj kompozíciu. A zhruba keď som začal chodiť na konzervatórium, som začal riešiť aj vokály teda. Čož dovtedy vlastne nebolo, že vôbec u mňa. A vlastne som vôbec nevedel spievať. Toto aj veľce rád debankujem všetkým, čo tvrdia, že teda, že to máš. Že to... To ja som, áno, ja som medzi... To ti príde, to máš talent to, a zrazu vieš spievať. No, tak ja som nevedel spievať vôbec. A dokonca aj napriek tomu, že mám absolútny sluch, tak som nevadil. Že proste tak nebol ten hlas vytrenovaný. A ja som to počul samozrejme, ale proste nešlo to. A vlastne dovtedy tak cvičil som nástroje nejako, ale vlastne všetko to bolo tak lightovejšie. A až keď som začal vokály riešiť, tak do toho som sa obúže všetkými desiatimi a vlastne tie prvé 2-3 roky,
čo som sa učil spev, som sa to proste normálne učil denne, akože väčšina z internetu. Uh-huh. Mal som potom aj nejakú pomoc, aj som býval s opernými spevákmi na byte, takže tam som zase iné veci riešil, rezonanciu a takto, čo som dovtedy vlastne nepoužíval. A základ som mal spevný tak blues rockovo, hard rockovo a grunge hlavne, že Chris Cornell a toto. Uh-huh. Čo sa ukázalo byť akože dobre, že som si na začiatok dal takéto náročné méty, lebo mi to potom dosť uvoľnilo hlas, že môžem veľa vrískať a no, veľa vydrží. To je dosť ako, že používaš takúto variabilnosť vokálov, by som povedala, v tej vašej tvorbe. Do čoho všetkého tak zabrdáš najviac teda? Hej, tak ako považujem sa za vokalistu, nie, že speváka, mm-hmm. keďže aj v rámci iných projektov často robím veľa nespeváckých vecí, čiže screaming, rap, hrdelný spev, alikvotný spev a barziaké pazvuky proste. V tomto mám najväčší vzor, jak som aj spomínal, Mr. Bango, Mike Patton, to je podľa mňa najverzatilnejší spevák asi v histórii, že fakt nepozná niekoho, kto by tak mal vychytané všetky možné polohy. Ako človeka, ktorý nevie spievať, ma zaujíma, ako sa učí spievať. Lebo ja som tiež mi vždycky u väčšiny ľudí hovorila, že buď vieš, alebo nevieš. Ne, to ne. S tým veľmi nesúhlasím. Ako sa teda učí? Začiatok boli naozaj proste klasika, tónové cvičenia, rozklady a teda, aby som zvykol s tým hlasom pracovať. A potom rôzne všemožné techniky na rozširovanie range-u, lip rolls, tieto veci. A samozrejme úplne gro je teda práca s dýchom. Čiže vlastne bez toho sa nedá pohnúť v akomkoľvek type spevu. Že to je spoločné aj pre operný, aj pre skrímovanie proste všade. Čiže keď je ten dých na poradku, tak ono všetko zrazu začne ísť ľahšie a proste ten learning curve sa akože dosť. Ale asi to je súvisí s takzvaným tým hudobným sluchom, že keď niekto ten hudobný sluch nemá, tak asi sa ani nenaučí. Súvisí, ale ja som ho mal a nešlo to. Ale keď niekto nemá, tak sa ani spievať asi nenaučí v živote. Ale ten sluch si vie vytrenovať. Okay. Aj to sa dá vytrenovať. Jediný spôsob, ako naozaj nemať hudobný sluch, je, že máš na papieri diagnózu od lekára, že amúzia. A to potom už nezabrda len do hudby, ale napríklad aj do reči. Tí ľudia nevedia, že sa ich pýtaš niečo, alebo že tam je vykričík. Melódiu. Normálne nevedia rozlíšiť frekvencie, aj keby sa tomu venovali dlhodobo. Mm-hmm. Bo ináč každý si vie vytrenovať proste. Mm. Len tým, že v našej spoločnosti vlastne kultúrne sa ani moc nespieva, že doma napríklad, alebo jak v Amerike majú tradíciu proste gospelovú, že od malička vlastne nástroje a spev. Mm-hmm. Tak to je potom cítiť. A to je akože nový pohľad pre mňa toto, že dobre, ďakujeme za takýto, áno, riadny. A teda naspäť sa vrátim k tým začiatkom. Tým, že si chodil na zošku klasicky, tak sa dá polemizovať, že prvá skúška, prvý koncert, lebo to by si povedal, že keď si mal 6 rokov. Hej, a to boli zúškárske koncerty a súťaže a takéto. Ale možno prvá taká buď to, že s kapelou, alebo s vlastnou tvorbou, alebo už niečo, čo je niečo, čo asi není podchytené školou, tak by som to povedal, že to bolo to kedy? Okolo 15 sme začali zhruba. No, 14-15. Jak som začal cca spievať a nastúpil na konzervatórium, vtedy som až začal riešiť nejaké veci. No. Aký ale to bol potom, tedy žáner? To bol rock'n'roll. Mm-hmm. Na tom som vyrastal. Hej. Prvá skúška bola aká? Možno ty ako konzervatorista nebolo to, ale študovaný, nebolo to také, že si tam zrazu bol s ľuďmi, ktorí možno sa iba sami učili a že zrazu to nemalo takú štruktúru, nebolo to také presné. Alebo si mal konzervatoristov? Ja akože na toto nejak moc nehladím. A hlavne väčšina mojich najobľúbenejších aj interpretov, aj skladateľov sú všetko neštudovali. Mm-hmm. Čiže vlastne
ja to popieram vlastne trochu sám seba. Že ja som, ale však dobre zase, lebo ináč by som sa nikdy asi... nedostal by som sa tak skoro asi k súčasnej hudbe, ako súčasnej vážnej hudbe, skadiaľ by ide strašne veľa inšpirácie. Ale aj to vlastne na konzervatóriu, napriek tomu, že som to študoval, nebol som moc v tom. Až vlastne po 20-ke som začal tak viacej. Aj napríklad slovenskú hudbu som začal až po 20-ke zhruba počúvať. Mm-hmm. Že dovtedy som, no tak poznal som Horky, že sú Líže a nejaké tak klasiky, čo sa púšťali, ale nepoznal som reálne scénu, ľudí a vlastne začal som potom, že Dežo Ursini, Varga, proste postupka od 70-ok, spoznávať tieto veci vlastne až na staré kolena, ak sa vraví, čo všetci okolo a tak, poznali. A teda Dežové veci teraz hráš s Kubom Ursinim, ktorého sme tu tiež mali, veď s ním máš aj Teatro Fatal, aj Provizorium. Ale už zvažujeme, že zmeníme názov, došlo také dobré, že aj na hashtagy bude, že Deja Vu. Kubo Ursini, Deja Vu. Dosť dobre. Dobre, ja by som prešiel k ďalšej ukážke. Už sme ju tu tiež spomínali, ja dúfam, že ju vyslovím dobre. No, je to Kos Jur Morden. Áno. Tak, dobre. Môžeme si pustiť. Aj audio, aj vizuálny zážitok celkom. Áno, ja v rýchlosti spomeniem usporiadanosť excesu, napriek názvu, veľkú pre takéto účely rozhovorové a koncertné, kde si mi poslal folder, kde už proste všetko bolo spravené dobre a tak ako to, tak ako asi chcete byť vyprezentovaní a hej. Akože tento výsek zo songu bral by som asi tiež z tej časti, takže veľmi, veľmi super prístup. Hej, v rámci ako preskytu a PR na tom sme, to som vlastne celé tento rok robil a som si akože dosť dal záležať na tom, že nech toto máme proste na úrovni, keď už tá muzika aj s tým, že live zvuk, chodíme s vlastným a teda, že nech je to proste hotový produkt takto, že teraz vlastne jediné, čo chýba je booker, takže neviem, kde je kamera, ale... Tu je tvoj asi. Tu je, áno, hľadáme bookera, to je najdôležitejšie, lebo sa mi nechce tie maily riešiť. Ozvite sa. Ty si spomínal, že ty popieraš vlastne to, že rád spolupracuješ s ľuďmi, ktorí nie sú ako by tak hudobne študovaní ako ty, alebo všeobecne, že ľudia na to nepotrebujú úplne vzdelanie, aby mohli niečo tvoriť. Ako bolo náročné nájsť ľudí, tvojich spolukapelníkov pre takýto projekt ako Excess? A že či sú oni práve takí tí neštudovaní, alebo... Štefi, môj súputník, s ktorým to vlastne celé pečieme, tak... On bol tiež na konzerve, ale 2 roky iba. On išiel až po strednej vlastne tam, ale on v súčasnosti študuje na VŠMU zvukarinu, že chodí filmové točky a postprodukcia a teda. Čiže on je vlastne od zvuku. Aj v rámci Excessu má mimo iného na starosti teda vymiešavať veci, lebo ja sa skoro vôbec nevenujem mixáži, len kompozícii a aranžovaniu. A celkovo je tam taká dynamika, že ja som maximalista od narodenia. Kedysi som myslel, že som minimalista, ale to je blbosť, to som sa klamal. A vlastne na všetko nahádžem strašne veľa vrstiev a veľa tých vrstiev je tam už excesívnych. Krásne. Takže on často aj vlastne edituje toto, aby to nebol úplný bordel. Obzvlášť v obľúbe mám nastaviavať veľa vokálnych harmónií alebo nejakých takýchto srandičiek a často je to zbytočné potom, keď sa na to spätne pozriem a
v tom čase neviem k tomu mať taký dobrý odstup, proste len hádžem fakt, že na seba všetko. Čo je taký tvoj balanc možno? Áno, áno, vlastne, tak to. Ja si myslím, že táto vaša postžanrová hudba má potenciál, že aj za hranicami Slovenska, dovolím si povedať, že celosvetový. A akože aj keď je to v angličtine, tak on zase tam ten text... Je to aj veľmi, že o pocite a o tom, čo tam všetko je stvárané a vymyslené mimo spevovo. A ako to vidíš ty, že ako vidíš možno vaše šance v zahraničí, čo sa týka potenciálu, ale aj prakticky. Vieš, ja dúfam určite, že ako čoskoro, však už to aj riešime, tak zatiaľ okolie, Čechy, Budapešť, teraz sme boli nedávno v Budapešti na showcase a v Česku sa nám dobre rysujú veci, tam už máme akože celkom fanúšikov na scéne, že aj sa bukujú koncerty, dokonca už sú aj normálne zaplatené, lebo doteraz to boli akože veľké mínusy s tým, jak tú techniku rentujeme a všetko, čiže že je to náročné, veľa ľudí. No a spolupracujeme taktiež s Ausgang Studio, teda ja som ich aj v princípe dvorný skladateľ, zvukár. Oni robia vlastne také multimediálne inštalácie, najmä z káblov a lediek. No a s nimi teraz plánujeme aj na jar, dúfam, že sa vydarí, 30. mája zatiaľ sme si povedali, že v Prahe odpremierujeme taký koncept, čo vlastne tretia forma excesu, že je ten live set kapelové a toto bude, neviem, multimediálny večer proste. Mm. Dalo by sa povedať, že AV show, ale proste oni budú mať vyrobenú inštaláciu, s ňou sa bude robiť performance, drony, asi aj VR-ková časť bude tam a potom vlastne bude aj sa kapela hrať, aj techno, aj všelijaké experimenty, srandy, proste, že celovečerný event v našej réžii a toto chceme tak, že párkrát za rok niekde dať v nejakom dôležitom meste a oni práve majú kontakty Berlín, Amsterdam a tak, že tam chodia často inštalovať na rejvy všelijaké takéto veci, tak dúfam, že to sa sú tamto veci. Postupne... Hej, držíme palce, znie to posunie. Super. Ale celkovo ako v rámci teda projektu Excess, ja dúfam, že to neostane len proste pri tom koncertovaní, lebo to by ma asi časom omrzlo, že ísť na šnuru a ísť zase na šnuru a ísť zase na šnuru a len proste hrať tie veci. Ja by som chcel hrať samozrejme naživo, ale tak obmedzenejšie a radšej ten projekt posúvať do multimédií a takýchto aj galerijných priestorov a obzvlášť by som rád nejaké herné soundtracky robil. Alebo proste také špeciálne kurátované eventy on-site, lebo asi by ma to nudilo počase iba tie koncerty. No, tak ako je kapela, ako tá hudba presahujúca hudbu, tak aj, že tá kapela je presahujúca kapelu, no, by som tak povedal. No, dúfam, že to bude proste, že ani si potom časom nezvyknú ľudia tomu hovoriť, že kapela... Toto, nie, proste, to je projekt Excess kolektív a dúfam, že časom pribereme k sebe aj nejakých iných umelcov, či už vizuálnych, multimediálno, herno, akokoľvek, alebo aj hudobných a kolaborantov a vlastne chcel by som z toho spraviť taký art kolektív viac menej do budúcnosti. Dobre, tak držíme palce. My sme sa radi porozprávali aj napríklad o Teatre Fatal alebo Provizoriu lomeno Deja Vu, ale nemáme toľko priestoru, ani ten exces by, aj o tom excese by sa ale ešte dalo baviť. Ale tak Kubo tu bol nedávno, takže ten povedal, on to vysvetloval a vlastne ešte máme hiatus s teatrom kus, kým príde náš bubeník. Naspäť, takže vlastne až niekedy na jar začneme hrať opäť. Jasné. Budeme pomaly musieť končiť. Ešte... A ešte som si spomenul, že vlastne jedna ukážka je live. My bežne končívame ukážkou, tak môžeme si... Ja by som ešte rád spromoval, keď je kúsok času.
nejaké tie eventíky. Takže 11. januára budeme mať v Subdecku koncert s pražskými www Neurobeat a to veľmi odporúčam. Bude to teda live set, duo, ale majú tam 24 kW subwooferov, stenu subwooferov. Mm-hmm. A ja ako bass junkie na to sa brutálne teším. Tam si pripravíme asi aj špeciálny set na ten sound system, že bude o mnoho basovejší. Mm-hmm. Takže toto by som super. Tak dal, že pre Bratislavu. Mm-hmm. Subdeck je teraz vlastne nový klub, no. Takže určite... A 10. mám vlastne narodky, tak to tam oslavím. Mm-hmm. Rovno odem potom. Krásne. Super. Dobre, môžeme, my sme liveku vybrali tiež Borderline NPC, jestli sa to opakuje, ale veľmi sa nám páčila, takže je to ukážka. Hej, dobre natočená, to tak Ondrej Rudavský iba došiel na koncert, že dačo natočil. Že... Yes. Dobre, tak poďme sa na ňu pozrieť. Na to, hej. OK, no už len takto cez obrazovku, je to parádny zážitok, takže na život to musí byť teda ešte väčší. A tie vokály sú naozaj akože... Dobre si sa vypracoval. Keď si nevedel spievať. Na tom si najviac akože potrpím. Hey. Mm-hmm, a fakt to je paráda. My by sme ťa ešte chceli poprosiť, takto na záver vždy prosíme hosti, aby niečo odkázali možno začínajúcim umelcom alebo ľuďom, ktorí niečo chcú ako keby vytvoriť a možno sa tým aj živiť. Tak čo by si také odporučil z tvojej perspektívy? Veľa. ale asi také najpraktickejšie úplne je, že tvoriť tak z prvej ruky. Že proste nehľadieť toto, nechať flow, keď je na začiatku, potom sa dá vždy vyaranžovávať a robiť s tým srandy, ale podľa mňa je to cítiť, keď niečo sa dlho pečie a nejde to. Že je to dobrý nápad, ale pracuje sa s tým a nejde to, potom už väčšinou to dopadne zle, že sa to založí do šuflíka. Jasné. Akože, aspoň ja to tak mám a myslím, že keď je ten počiatočný flow dobrý, tak potom už sa s tým môže aj 3 roky aranžovať. To je jedno. Keď to má ísť, tak niekto ide samo. Hej, ten začiatok. Ktorý... Ďakujeme. Teda takýto pohľad sme tu ešte nemali. Takže myslím, zase ďakujeme. Ten vlastne súvisí veľmi aj s tou tvorbou Excel, že to bolo vlastne za týždeň. Viac menej. A potom ešte ďalší rok a niečo sa to rozoberalo doma. Áno. OK. Dobre, ďakujeme za odkaz, ďakujeme, že si tu s nami bol a dakedy na budúce. Ďakujeme, ahoj.